Od týchto, od mojich ďalších a vlastne od vás všetkých tu v sále kultúrneho domu v Žitnej Radiši sa lúči Vasa Premila a vám, ktorí ste ju prišli vyprevadiť na poslednú cestu a tak jej uľahčiť odchod na druhý svet, odkazuje: už máme Coca-Colu Light, Pepsi-Colu Light, Marlboro Light, Sparty Light, ešte, že nám tú borovičku nedojebali. Pani, čo pri mlyne býva, stroví denne kýbel piva. Šabla, šabla, šablička, máš dosť toho pivečka? Ale kdeže, ešte dajte. Pán horník, len nalievajte a cek na papier dajte. Do plastových fliaš natočte mi zas. Nech sa Pálke znesere, keď zabúcha na dvere. Takto osud pokúša Pálkesova Libuša. Naša Vasa milá lúči sa aj s tými, ktorých táto doba volá nezamestnanými. Alebo ako sa zadarí, aj VPPčkari. Tak ti Vasa naša, tak ti sviečka zhasla, pre Slávku Pavlovu aj Vašeka kasla. Pre Dušana Puťa a jeho dva zuby, pre ten jeho úsmev z vykrivenej huby. Nesmieme zabudnúť na Švelku Bohuša, čo pečienku v krčme sústavne pokúša. Ibi jojo ibi, sem tam zaznie nocou, a to Bohu Švelka zápasy s opicou. Ani soplík z Bodošína neznáva sa svojho vína. Vysedáva v krčme stále a šomre si o fotbale. Nech sa páči, môžete robiť zelenáči. Nie som ja volá kus, ja som soplík genius. Sám pre seba vrble, to je veru tak, až krčmára z toho ide trafiť šlak. Každý v duchu zatúži, aby už bol v záloži. Aby miesto alkoholu učil sa piť Coca-Colu. A na miesto chleba kus raňakoval Antabus. Jaro Kohut, ten za všetko píše, fotí, až niekedy preto zmešká do roboty. Zaujímavé veci má na tých svojich hárkoch, občas ich aj stratil, keď ho napitého vodilo po járkoch. Aj keď Vasa naša mala život krátky, rozlučiť sa musí od obecnej liasky aj od jej osádky. Len čo sa Smáko ráno oblečie do hoteliek, Milo zbrojnici už nakladá do peteriek. Ďalší deň sa im začína. Chruňo, hýbaj, ideme do Trenčína. A keď večer prídu, smejú sa jak kone, rekomu si prešli po čerstvom betóne. A keď sa Smáko od rubu navrotí, všetci sú pre neho potom len kokoti. Strach. Keď sa niečo pokazí, všetkých to tak zamrazí. Sváko na nás volá z diaľy. Čo? Už ste to dojebali? Je to pravda obrovská, vy ste všetci z Mongolska.
kto zrazu pije, nie je ešte svinia. Ďakujem vám pekne, milí pozostali, čo sme všetci spolu, čo sme všetci spolu vás upokovali. Už nikde